Takže to je kategória PFP pre Labo 2106 a N2 to znamená 6 hlavec pod kapotou, 6 hlavcový. Hlavce žiga, dobre, je chlapec. Ledvo natiahni. Málo, hlavou zadnou. Janko, výroby do komunizmu. Modrý. Ja som mal aj 15, 16, 2, 6 znamená teda, bez konkursu jedna. Ale dobre, ty ovnovia tiežajú doma, to nemôžem povedať, nakoniec. Veľmi krásne na tom jazdí a obidvaja sa poznajú, sú to veľkí rivali, čo sa týka súťaží. Neviem, či môžeme, je to tu na blízku. A bude už štartované, takže lyžové nákypy versus Rusko, 60 koní versus okolo 60 je dobré. Attila Kockáš, ktorý má meniny 7. januára, takisto ako ja. Kde je pani manželka? Dneska nejazdí. Za tebou. Dobre. Oni to majú tak rozhodené, že kto prehrá v ten deň, ten robí večeru a stará sa 2 dni o deti. Zlatý manželský pár. Moja poklona už len kvôli autám. Škoda tej dvojočky. Možno pani manželka obhájime, no. A Golfik registrujem tiež ako prvýkrát, takže pozrieme MK3, do ktorej kategórie spadá. Takže Golfik je S6, bude to TDIčko. Aj Polo je vlastne prvé, aspoň v rámci dneskačka som ho nezaregistroval. Takže vyrovnaný súboj S6 versus S6. VW, Polo versus Golf. A ty škoda tej dvojky. Nevadí. Golfik ťažko. Pumbak máš neskutočne, keby si bol jedovatý.
zastaviť. Uvidíme, čo na to povie chalan s Volvom. No, to je tá Škandinávia.